Prišli sme na jarmok. Tancujeme tam a hráme sa tam. Všetko niečo stojí, všade sú cenovky nakreslené ceny. Nízke a vysoké. Nízke sú v Kauflande a vysoké na pumpe. Nízke sú v Kauflande a vysoké na pumpe. Upečené rebierka psa. To sa asi nie je. Pri všetkom tovare je nakreslená cenovka. Koľko to stojí? Jarmok je tu! A decembrové narodeniny sú tu tiež! Páči sa nám to velice, že sme prišli na jarmok! Bude mať 6 rokov! Jarmok nechodíme často. Už tu nám stromček svietí. Šťastný nový rok. 2025. Ale ešte 2024. No áno, ale tento rok 2024 úplne neznášam. Je to jeden rok. Prídem sem, koza.